Takže čaute, vítam vás u prvého partu na hru Crysis. Moje meno je Crazy Duke a budem vás prevádzať všetkými týmito partami na hru Crysis a na takéto podobné hry. Môžete ma poznať už aj z kanála Naval Strike, ktoré sme mali s jedným môjim výborným kamarátom. No teraz sme to dali dokopy viac a ideme sa tomu venovať o mnoho viac, ako sme sa venovali predtým, takže dúfam, že sa vám videjky budú páčiť. Rozhodol som sa natočiť na Crysis Let's Play na multiplayer. A najprv vás oboznámim na takom serveri, kde nikto nejde, a potom v ďalšom Let's Play vás oboznámim so všetkým. Už keď tam proste niekto bude a pôjdeme hneď do jasnej akcie. Takže sa pripojíme na Crysis Anion PS. Na tom serveri sme, ja som na tom včera hral a išlo to veľmi dobre, bolo tam fakt veľmi veľa ľudí, ale bolo to už neskoro a natáčať sa mi to, keď vám pravdu povedať, fakt moc tedy nechcelo. A tak. Dúfam, že sa vám videjka budú páčiť. Na tomto kanáli budú dvaja let's playery. Potom sa to časom možno zvýši, keď sa nám podarí sa ešte skontaktovať s inými, pretože to chceme rozbehnúť vo veľkom a na tomto kanále budem natáčať ja a bude to pridávať takisto aj helper videa, bude natáčať a tak, takže no. Tak ten keyframe zrejme bude troška menší ako obyčajne, ako keď nenatáčam, takže potom sorry, keď to bude sekať. Ja za to nemôžem, môže za to Camtasia. Mám si kúpiť nejakú zbraň, chcem rokovnicu. Menu sa dáva ako na oné. Keď si chcete kúpiť zbraň, musíte stlačiť P-čko, ale len vtedy, keď sa zrodíte. Tu sme na serveri, ktorý je teda ten... Stále sa mi mení meno, voláme sa... Fluffemanigacit, čiže keď ma tu uvidíte, sme momentálne úroveň... vojín. Maximálne počet bodov máme 100. Čiže pomaličky si to rozhodne budeme chcieť zvyšovať. Ideme toto preskúmať viac, tunak, vnútri, v tejto ponorke. Crysis... Je už síce staršia hra, obzvlášť táto jednotka, že si hovorili, že, že nenatáčaj to, už na to zrušili servery, ale omyl. Na dvojku servery zrušili, mal som ju tu a fakt je veľká škoda, že na to zrušili. Veľmi. Veľmi ma to mrzí, pretože je fakt Crysis 2 neuveriteľná hra a určite by som rád na ňu robil. Čo sa týka let's playa, fakt, ale... Dobre, sme pokračovali v hre. Zrejme, môžeme sa nám vyrobiť. Aha, tu! Tunak zrejme... No, padli sme dole. Na to zrejme môžeme vyplávať von, ale... Tunak sme zatiaľ jediný. Servery. Inak moja zostava, PC zostava, je to aj v popisku kanála, ale ešte vám poviem. Zahrňa monitor Asus, dve 197D, skrinku, keďže mám stavaný počítač, skrinku mám Hewlett Packard 3130 Hewlett Packard Pro 3130 MT. Je to novší počítač. Keďže som chcel troška výkonnejší počítač, aj keď tento je rozhodne najvýkonnejší, ale hry ako keď si zvláda. No a pripája sa na sem nejaký týpek. Tak ja vám teraz ukážem, ako sa jazdí na šatle. Keyframe bude zrejme fakt menší, aj frapsy, aj FPS, keďže je veľmi náročná hra a ja to natočím cez ten program, ktorý má asi najnižší. OK.
keyframe a FPS-ka. Najlepšie je doznačí tomto Fraps, ja to natáčam cez Camtasia. Studio 7. Ej, čo to bolo? Aha, to vybuchlo, toto. Som troška nepochopil. No my sme Američania a máme prebrať Koreu. Dávame vlajku. A už ide dolu vlajka. Dáva sa tam americká vlajka. Naša Američania. Získal ste 100 bodů. Získal som ďalšie 100 bodů. Čo je fajn. Čiže by sme mali byť už vyššia šarža. Takže sme získali vody. Čo by ma vcelku potešilo. Tak dobral som si autičko. Sakra, blbý keyframe. Fakt toto je niekedy až nepochopiteľné. Ako tá Camtasia robí fakt z hry, ktorá mi ide, ja neviem, na 70 FPS alebo na 50. Hru, ktorá mi hľadá na 20 FPS. Čiže fakt ma to je fakt veľmi, veľmi, veľmi zaraziť. Stále sme tu sami. A už máme aj vývoj hodnosti. Fajn. Ďalšia vlajka. Tak dáva sa toto vlajka, vystúpime zo vozidla. Vystúpte sa vozidla, prosím, veľmi pekne, ďakujeme za pochopenie. Inak do popisku s videom môžete kľudne napísať, čo by ste od nás chceli, aby sme natáčali. Alebo teda, čo by sa vám veľmi páčilo. No schválne, ako je absolút. No, už sme zrazu desátnik. A pripojil sa nejaký týpek, ale ping máme vysoký fakt. 250 ping, to je fakt veľmi, veľmi veľké, to budeme zrejme aj tým môjim pripojením. Internetovým, ktoré je mimoriadne veľmi, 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 veľmi kvalitné. Godnos sa pripojil do hry a nikde tu není. Ono sú tu... ja vám spravím na to aj let's play zo singleplayera, kde už som to začal hrať, čiže vám to nedám hneď do začiatku. Ale už tak som prakticky dorobil prvú misiu, takže vám to odtiaľ začnem nahrávať. Sakra. Keďže chcem, aby ste fakt sa dostali aj vy do tej hry a aby ste si fakt tým, čo sa bude páčiť, si ju fakt stiahnite. Je to fakt výborná hra, aj keď je roku 2007. Ale fakt je to najvydarenejšia hra. Toho roku a fakt získalo veľa ocenení. Crysis je proste fakt fantastická hra, ktorá vám dá veľa. Tak je to veľmi, veľmi perfektná hra, keď je zarobená jednoznačená science fiction, keďže tu si môžete vyberať. Máte proste Nanoblack, ktorý máte... A toto je... Amerika! USA! I love you, USA! Love you! You had love you! I love it! Love it, USA, love it! I love it, USA, love it! Tak ping nám skáče tak 70. Za chvíľu. No teraz to drbne. Už budem prepáčiť, ako nechápem, kto pluginoval takýto server, pretože... Tak je to dosť blbé, keď vám to auto vybuchne po čase. Čo fakt sa nepáči ani väčšine hráčom. Tak ten keyframe fakt niekedy menší. To je fakt väčší ten keyframe a... Aha. Máme niekde nepriateľa. Už nemáme nepriateľa, no. Ten sa odpojil.
Nie, tak sme nakoniec pripojili sme sa na server a zrazu, čuduj sa svet, sú tu štyria. Zrejme si zoberiem auto a ideme nájsť nejaký bunkeris, Caportella tutis frutis, bunkeris. Zoberiem si autičko. Môžeme nakupovať, to ma nenapadlo, ale kašlo na to, že nás sa neminuli náboje. No, napadli nás, takže musíme sa vrátiť naspäť od tej lodky, ale teraz prišli. Vezme 10 crazy dude bitch. I love it! Stratili sme zažiteľný E4. No fuck. Fuck. To byť good. This is eine scheine scheiße good. Ja. Yeah, this is good. Kto nám dajú lajka? Prototype facility, Echo 4. 8% už ide. Fajnovo. Čiže získame ďalších 100 bodov. A momentálne sme už... Najvyššie. To je naše. I love it, America! Ja keď som v Amerike ešte v živote nebol, ale chystám sa tam.